Rozprávať sa budeme o včerajšom útoku medveďa na Detve, kde medveď napadol muža, ten zraneniam podľahol. Pán minister, počujeme sa, dobrý deň. Dobrý deň, prajem, dúfam, že ma počujete, lebo vysielam z auta, Áno, premiestňujem sa na vidíme jedno to. dôležité pracovné stretnutie. Hej, pán minister, áno, počujeme sa, aj vás vidíme, prajeme ešte raz pekný deň. Pán minister, tak včera sa udial ďalší útok medveďa na človeka, ten človek zraneniam bohužiaľ podľahol. Váš názor na medveďov na Slovensku a na ich vlastne odstrel je dlhodobo známy. Ako zarezonoval tento konkrétny prípad vo vás? Viete, mňa najviac mrzí jedna vec. Prídete na políciu, oznámite, že sa ide udiať vražda, respektíve trestný čin, poznáte páchateľa, poznáte súvislosti, viete o všetkých záležitostiach, akým spôsobom by sa dala záležitosť zmariť, respektíve jej zabrániť, a ste dlhodobo ignorovaní. To je môj prípad, pretože ja roky upozorňujem na zmenu správania medvedej populácie, na jej výrazné premnoženie, čo nastane v prípade, keď tie medvede začnú dokonávať svoje dielo, pretože povedzme si otvorene, tá zmena správania a ich premnoženie vedie k jedinej záležitosti, že budeme v slovenskej prírode lovení ako najlacnejší druh potravy pre toho medveďa, ako takého, ktorý trpí hladom momentálne, vzhľadom na to premnoženie. A výsledky máme tu za minulý rok. 2 smrteľné prípady, predtým vo Fačkovom sedle 218, jeden prípad, ktorý bol ututlaný, zatajený, respektíve všetko urobené, pretože človeka s dohryzenou tvárou a lebkou našli zahádzaného raždím, hej, takže spravili to až že na následné zohavenie, ale bolo to príčina smrti presne ten istý prípad ako teraz v Detve. Ten medveď skutočne útočí na krk, na hlavu ako prvoradý cieľ pri tom človeku. Takže máme tu presne to, čo som predpovedal pred pár rokmi. Človek bude v slovenskej prírode lovený. A tu sú následky tých ľudí, kvôli ktorým chodím dneska po súdoch, lebo si dovolili ma dokonca ešte aj za tieto moje predpovede vyvíjajúceho sa stavu premnoženej populácie zažalovať, že som si dovolil povedať, že istí ľudia majú na rukách svoju krv. Takže výsledok máme jasný a bojím sa vzhľadom k tomu, že došlo aj tohto roku k vrhu minimálne, a to hovorím, toto číslo je, že maximálne okresané, k minimálnemu 700 kusov prírastku ďalšej medvedej populácie, takže dovolím si to rozmeniť na drobné. Toto nie je prvý a posledný útok v tomto roku so smrteľnými následkami. A bohužiaľ bude to tak, akurát sa obávam jednej veci, že stále ešte niekto nepochopil, že medveď je bezpečnostná a ekonomická hrozba pre Slovensko, pretože ten medveď skutočne spôsobuje minimálne 40% pokles v cestovnom ruchu, či už na ubytovacích kapacitách, respektíve v našich rezortoch, ktoré práve poskytujú to cestovné, cestovateľské vyžitie v tých najkrajších regiónoch Slovenska z hodou okolností aj v prírodzených habitátoch výskytu medveďa ako takého. Čiže ruka v ruke Slovensko prichádza o ekonomiku, Slovensko má bezpečnostnú hrozbu života na vidieku medveďa premnoženého. Len ako si stále sa tvárime, že to je ešte nejaká únosná miera, kde u mňa únosná miera toho, že nám tu umierajú ľudia, je absolútne cez čiaru. Dneska som volal s pánom ministrom životného prostredia, pánom Tarabom, a v najbližších dňoch bude určite výstup nás oboch na tlačovej konferencii, kde k tomuto musíme zaujať rázne stanovisko a myslím si, že sa mnohým tým ekoaktivistickým teroristom nebude toto páčiť, lebo tá hrozba je tu, je priama, je účelová a ešte by som povedal, že ak sa nezačne riešiť, tak to bude veľký tlak verejnosti a najmä obyvateľov slovenského vidieka.
Pán minister, práve ste mi odpovedali aj na veci, ktoré som sa chcel pýtať ďalej. Samozrejme tie informácie o tých ekonomických stratách po tom, čo sa objavil nejaký útok medveďa v danom regióne na tom hotelierstve a službách, je dokázateľný samozrejme. Už ste spomínali, že budete nejakým spôsobom v tomto smere kooperovať s Ministerstvom životného prostredia. Má cestovný ruch teda nejaké páky na to, aby napríklad nejakým spôsobom zatlačil na ministra životného prostredia? Pozrite sa, ja v žiadnom prípade nechcem vyvíjať žiadne páky ani tlaky. Myslím si, že ten ekonomický aspekt cestovného ruchu je ten najposlednejší s ohľadom na to, že nám tu ľudia umierajú, sú zohľadovaní a respektíve sa vytvára neúmerný a neskutočný tlak na vidiecké obyvateľstva. Obyvateľstvo teda z toho hľadiska, že nemôže využívať svoj prírodzený štýl životný, či už je to pasenie, či už je to chovanie, respektíve voľný pohyb po tej prírode ako takej, už nehovorím o lesníckej činnosti. Budem sa snažiť akýmkoľvek spôsobom využiť svoje znalosti, lebo veľmi dobre viete, som pri zrode manažmentu veľkých šeliem od roku 2014. Intenzívne sa zaoberám otázkou premnoženej populácie medveďa a hnedého. Som členom prezídií aj Slovenskej poľovníckej komory, aj Slovenského poľovníckeho zväzu. A myslím si, že je málo ľudí na Slovensku, ktorí sa vyznajú v problematike premnoženej populácie medveďa viacej ako ja a práve týmto chcem pomôcť rezortu Ministerstva životného prostredia a samotnému pánovi ministrovi zúročiť tieto poznatky, aby som vedel nastaviť, ako proste s týmto problémom zatočiť raz a navždy a jednoducho trvale udržateľným spôsobom začať populáciu medveďa hnedého obhospodárovať, pretože tento stav je len počiatočný a bude to mať oveľa väčšie následky, ak sa už naozaj s tým neurobí poriadok. A tu je aj otázka toho, že budeme musieť vytvárať mediálny tlak práve aj na ľudí, ktorí sa živili dlhoročne a dlhodobo týmto problémom v neprospech občanov slovenského vidieka, lebo naozaj, a trvám na tom, tú krv na rukách majú. Pretože keby došlo k riešeniu tejto otázky, ako my, poľovníci, sme dlhodobo avizovali, ale aj obyvatelia vidieka, lesníci, ktorí skutočne sa postarali o zachovanie toho medveďa ako takého na Slovensku, pretože veľmi dobre vieme, že práve poľovníci prví iniciovali to, aby sa medveď stal zákonom chráneným a celoročne, tak jednoducho teraz je čas, a my sme si to už uvedomovali v roku 2014, keď sme zistili, že tie stavy tej medvedej populácie sú uspokojivé, ba už prekračujú únosnú mieru úživnosti prostredia svojho prírodzeného na Slovensku. Takže je toto naozaj širokospektrálny záber problematiky a ten budeme musieť aj v širokom zábere spektra všetkých činností, čo súvisia či už na Ministerstve cestovného ruchu športu, ale aj na Ministerstve životného prostredia a v neposlednom rade aj Ministerstve pôdohospodárstva a rozvoja vidieka riešiť. Takže ponúkam túto možnosť, svoje znalosti a takisto aj svoj vplyv a dosah na to, aby sme túto otázku skutočne začali riešiť v prospech vidieckého obyvateľstva na Slovensku. Pán minister, mám na vás ešte jednu poslednú otázočku, nedá mi, aby som sa na to neopýtal. Neobávate sa napríklad toho, že po takýchto útokoch medveďa už sa nám teda pomaly zlepšuje počasie a láka to turistov do prírody a možno, že aj tie hotelierské služby očakávajú prísun takýchto ľudí. V súvislosti aj teda s rozširujúcou sa infekciou slintačky a krývačky na Slovensku, neobávate sa toho, že by tým mohol utrpieť cestovný ruch? Veď práve preto, že sa obávam, táto moja iniciatíva sa ďalej upriami na riešenie tejto otázky a zintenzívneme hlavne spoluprácu týchto troch rezortov a pevne verím, že tá spolupráca nakoniec dospeje k tomu, že skutočne pomôžeme tomu vidieckému obyvateľstvu na Slovensku, ale hlavne aj tomu cestovnému ruchu, lebo to ide ruka v ruke, či už bezpečnostnej, alebo ekonomickej, alebo hospodárskej stránke. Takže naozaj som tu a urobím všetko preto, aby téma, ktorej som sa ako prvoradej venoval, neostala opomenutá a ponúkam tie svoje znalosti aj vedomosti v tejto odbornej časti stránky veci. Pán minister, ďakujem vám veľmi pekne za váš čas. Viem, že dnes máte nabitý program, tak vám prajem úspešný deň. A ja ďakujem a prajem pekný deň všetkým. Konečne nám svieti slniečko, takže treba si ho užiť aj v slovenskej prírode.